Takže, zdá sa, že počítačová hra z roku 2013 celkom zaujímavým spôsobom predpovedala, udalosti, ktoré sa udiali tento rok v januári, kedy venezuelského prezidenta Madura v podstate z jeho bytu, alebo čo to bolo, uniesli americké špeciálne jednotky. Táto hra Call of Duty Ghost celkom zaujímavo zachytáva práve akúsi operáciu špeciálnych jednotiek vo Venezuele. Tak sa teda môžeme bližšie pozrieť na to, že čo nám v roku 2013 tvorcovia tejto hry povedali, že sa stane v budúcnosti, lebo tá hra sa odohrá v budúcnosti. A celkom sa aj trafili, zdá sa. Fajn, tak povedzme si najskôr niečo o samotnej počítačovej hre. Samozrejme, séria Call of Duty je medzi hráčmi veľmi populárna, dlho sa hovorilo, že to je najpopulárnejšia hra vôbec, je to strieľačka. Hráč tam väčšinou hrá za nejakého vojaka. Kedysi to bola druhá svetová vojna, v Normandii. Neskôr sa to presunulo do súčasnosti a ešte neskôr do budúcnosti, do bližšej budúcnosti alebo vzdialenejšej budúcnosti. No a Call of Duty Ghost sa odohrá práve v tejto bližšej budúcnosti, z toho pohľadu z toho roku 2013, kedy hra vlastne vyšla. A tá bližšia budúcnosť je rok 2026, plus minus nejaké 2 ročíky. A 2026, 2028. Nie je to úplne presne spomenuté. Predošlá hra, alebo vlastne ďalšia hra v sérii Call of Duty Black Ops 2, tam je vyslovene spomenuté, že sa odohráva v roku 2025. Vyšla v roku 2012. Takže tieto hry sa odohrávajú plus, akože v budúcnosti, vo futuristickej budúcnosti, ktorá je vlastne teraz. A majú dosť zaujímavý dej. Pretože tieto hry sú už samozrejme dejovo dosť prepracované. Píšu ich scenáristi, hovorí sa, že sú to hollywoodskí scenáristi. A, čo je pre nás mimoriadne dôležité, spolupracujú na nich armádni špecialisti. Vývojári si ich zaplatia, nejakých ľudí z Pentagonu a zdá sa, že to má nejaký svoj účinok. Takže Call of Duty Ghost. Hra sa odohráva teda plus minus okolo roku 2026. Spočiatku je to vlastne o tom, že je nejaká jednotka, nejaká špeciálna jednotka, nejakých 60 vojakov, ktorí bránia v nemocnicu v Tel Avive v Izraeli proti 500 nepriateľom. Títo 60 vojaci ubránia tú nemocnicu, ale zostane ich 15 alebo 16. A títo 16, títo tvrdí veteráni, im sa začne prezývať duchovia Ghosts, lebo sa hovorí, že ich schopnosti sú už pomaly na úrovni nadprirodzená. Akože sú proste dobrí. No. Tak. No a táto jednotka Ghost dostane... Teda má také rôzne tie špeciálne úlohy, ktoré sú určené pre tých najlepších z najlepších. A jedna z týchto úloh sa odohráva aj vo Venezuele. Vlastne nie jedna, vlastne dve. V Call of Duty Ghost sú hneď dve misie, ktoré sa odohrávajú v Caracase, v hlavnom meste Venezuely. A opäť môžeme si povedať teda niečo bližšie trošku z toho príbehu. Dobre. Ten príbeh sa točí, že okolo toho, že Venezuela, Brazília a ešte nejaký ďalší štát juhoamerický sa spoja, vytvoria federáciu juhoamerických štátov, akúsi kvázi úniu, niečo ako Európska únia, tak to je federácia. Tá v podstate ovládne zvyšok juhoamerického kontinentu. No a stane sa nepriateľskou voči vláde USA. No a to je problém. Ako zvyčajne, to je problém veľký. No a treba s tým niečo robiť. Takže vlastne v prvom rade tieto misie sú dosť presné ohľadom
istého toho pozadia. Áno, Venezuela je ukázaná ako naozaj krajina bohatá na nerastné suroviny, krajina, ktorá má výrazný vplyv, je výrazne protiamerická, no a ako hovorím, USA sa rozhodli tomu utnúť pec. No a to hneď dvakrát. Prvá misia sa odohráva vlastne ešte pred samotným dejom Call of Duty Ghost, tým hlavným dejom, v roku 2016. Už to bola budúcnosť v podstate, pretože hra je z roku 2013. No a začína leteckým výsadkom, kedy vlastne priletia vrtuľníky, je to za dňa, táto misia sa odohráva za dňa, priletia americké vrtuľníky do hlavného mesta Venezuelu, Caracasu. Vysadia tam špeciálne jednotky, ich úlohou je zajať alebo zabiť generála tejto federácie, armády tejto federácie. Meno. Diego Almagro. Takže vlastne úlohou špeciálnych jednotiek je zajať generála armády Federácie juhoamerických republik menom Diego Almagro. Na konci misie teda jednotka sa musí prestrieľať, v podstate sa prestrieľajú tým hlavným mestom Venezuely, Caracasom, dostanú sa do tej budovy, cieľového objektu, zájmu veliteľa Almagra. No a unesú ho do vrtuľníku, tam však dôjde k prestrelke, viacerí členovia misie sú zabití sú aj Almagro a nakoniec ten vrtuľník a mnohí členovia končia v nejakej rieke alebo v vode, tam je to trošku zložitejšie, nejaká hrádza sa tam pretrhla. No, takže toto je vlastne jedna misia. A neskôr v hre sa dej opäť vracia do Caracasu. A cieľom je opäť únos dôležitej osoby. Ide nejakého vedca menom Viktor Ramos, dôstojník vedeckej divízie Federácie. A tá má tiež svoje zaujímavé špecifika. Táto misia. Misia sa volá The Federation Day. Odohráva sa počas tzv. Dňa Federácie, čo je ako keby nejaký štátny sviatok, kedy odohráva sa za noci. Je štátny sviatok, veľké oslavy, všade vybuchujú ohňostroje, čo sa samozrejme dosť podobá na to, že aj únos Madura prebehol vlastne veľmi krátko po Novom roku. Však? Ešte keď ho zajali, už bol v tej Amerike, tak všetkým želal dobrý večer a šťastný rok. Takže to je taký zaujímavý element. Ďalšie elementy sú také, že misia sa odohráva za noci, aj za hlbokej noci počas vlastne týchto oslav. A za tretie, tá budova, kde sa nachádza ten cieľový objekt, je veľká niekoľkoposchodová budova v centre Caracasu. Čo je ďalší dosť zaujímavý detail, pretože všetci sme to videli, že ten Maduro sa neschoval v nejakom obyčajnom dome alebo zámku, ale bol v akomsi veľkom, vysokom komplexe. Oni sa vlastne museli dostať cez viaceré poschodia, aby ho zajali. No a o tom je táto misia, že tie jednotky sa vlastne z jednej vysokej budovy dostanú na strechu ďalšej vysokej budovy, v ktorej je ten celý objekt. Musia sa doslova prestrieľať celou kopou tých jednotlivých poschodí až v zájmu, ako sa im to ako si podarí. No a je to samozrejme v prvom rade nejaká tá strieľačka, taká veľmi jednoduchá, veľmi akčná, niečo ako filmy s Arnoldom Schwarzeneggerom, takže všetko všade vybuchuje nakoniec. Nakoniec aj celá budova padá. No ale ako hovorím,
máme tam teda niekoľko zaujímavých elementov, ktoré sa dosť podobajú na to, čo sa udialo vlastne v januári tohto roka, keď si vlastne spojíme obidve misie. Prílet vrtuľníkmi, potom vlastne v podstate prechod cez veľkú niekoľkopodlažnú budovu v centre Caracasu, zajatie cieľovej osoby, jej transport do vrtuľníku a preč do Ameriky. Tak, tak. Ale niektoré ďalšie teda tie hry futuristické z Call of Duty majú zaujímavé predpovede. Určite stojí za zmienku, za opätovnú zmienku už spomínaná Call of Duty Black Ops 2, ktorá sa odohrala v roku 2025. Táto hra vlastne, ja si pamätám, ja som teda ako nehral nikdy, ale tak ja som vždy sledoval trošku tie stránky a tieto veci. Naozaj pôsobila veľmi futuristicky v tom roku 2012-13. Boli tam drony, ukázaná vojna dronov, bola tam ukázaná vojna rôznych robotických vecičiek. Bolo tam ukázané, viem, že povstanie Blízkeho východu. No a takéto veci, ktoré sú dosť aktuálne dnes. Za najviac vydarenú predpoveď z tejto hry sa ale považuje to, že v jednej časti sa tam rozprávajú o tom, že Čína ide vysoko hore, že Čína vlastne má veľké zásoby týchto minerálov, ktoré sú veľmi cenné, ktoré sú vlastne v tých prístrojoch a v tých strojoch a bez toho vlastne ani americké tie futuristické zbranie nedokážu správne fungovať. Takže vlastne toto je vnímané ako dosť silná predpoveď. Takže tak, chcete pridať nejaký svoj názor do komentárov, či teda súhlasíte s tým, že tieto hry predpovedali budúcnosť? Alebo to je náhoda? Celá tá kapitola o Venezuele a únose vysoko postavených osôb? Tak určite budem zvedavý. A že vraj to pomáha, ak dáte like. Tak by nás to potešilo.